Našimi partnery jsou ryzí horská značka Saleva a výrobce doplňků stravy Brain Market. Zamkovského chata ve Vysokých Tatrách byla postavena roku 1943 a nachází se ve výšce 1475 metrů nad mořem v ústí malé studené doliny pod Lovnickým hřebenem. Její zakladatel Štefan Zamkovský společně se svou manželkou Ludmilou vytvořili přátelskou atmosféru, díky níž byla chata známá jako Zamka. Což ji vydržel dodnes, jak Zamka, tak přátelská atmosféra. A já tady vítám chataře Andreje Kalinčíka, který je spolu se sestrou Jankou provozovatelem chaty. Ahoj. Ahoj Maťo, vítaj. Môžem ti naliať čaj? Budu moc rád, protože není úplně teplo zrovna. Tak ale krásne podmienky, však jo. Super. Úžasný. Pohostinství tady funguje luxusně, jak vidíte. Pozor, nealko, hej. Dobře. Počkej, já si taky takhle to vezmu. A vlastně vaše chata je jediná horská chata ve Vysokých Tatrách, která je provozována soukromými majiteli. Jak to bylo s předchozími vlastníky chaty? No, ako si spomenul, Zamkovského chatu postavil Štefan Zamkovský počas vojny. Trvalo mu to 2 roky. Predtým robil nosiča, chatára na Tyrio chate. Chodil cez toto miesto a hore dole a v podstate si to vytipoval ako super miesto na postavenie chaty. Teraz to síce nevidno, lebo nám sneží, ale máme tu dosť slnka. A toto je ako polana, čo aj vidno, že nie je tu tak veľa stromov. No a podarilo sa mu vybaviť povolenie na stavbu chaty počas vojny, ťažké obdobie. Doteraz nechápem, ako za 2 roky sa mu to podarilo postaviť, ale klobúk dole, urobil to. Keby sa to nepodarilo vtedy, tak asi už nie. Takže následne, bohužiaľ, prišiel prevrat, komunisti zrazu mu dali papier, ktorom stálo, že už to nie je jeho chata. Potom obdržal ďalší papier, ktorom mu oznámili, že není vôbec vítaný ako osoba vo Vysokých Tatrách, čiže mal dokonca aj zákaz vstupu do Vysokých Tatier, musel sa vysťahovať, neviem si predstaviť, čo musel prežívať. V podstate mal požičané peniaze na stavbu a s kufrom odchádza z Tatier. Chata nemala dovtedy názov, on si ju po sebe nepomenoval, že Zamkovského chata, ale všetci ju nazývali tak a skrátke ako Zamka. A po znárodnení prišlo XY chatarov, ktorí už prevádzkovali chatu kapitána Nálepku. Kapitán Nálepka bol nejaký partizán počas odboju. No a v podstate s chatou nemala nič spoločné, ale mala takýto oficiálny názov. A po revolúcii sa chata vrátila v reštitúcii majiteľom. Žiaľ, už Štefan Zamkovský sa toho nedožil, lebo priebehu komunizmu vlastně předčasně zomrel. Tak tím jsme vlastně probrali trošičku tu historii. Předtím, než jste se tady k tomu dostali nějakým způsobem vy, ty a tvoje sestra, tak možná teď můžeme právě tu část historie trošku probrat taky do detailu, jaký byly ty vlastně začátky sestry nebo tvoje, anebo společný. Stano hľadal nájomcu a sestra v tom čase už pracovala niekoľko rokov, najskôr ako brigádnička, potom ako zamestnankyňa na zbojníckej chate. Vlastne na celoročné pôsobenie na chate bola jedna z prvých žien, aj takto v zime. Nebolo to obvyklé, že žena bola zamestnaná na vysokohorskej chate vtedy. A keď sa dozvedela o tom, že sa hľadá nájomca tu na chate, tak sa prihlásila a v podstate chatu získala do nájmu. No a ja som mal tedy 11 rokov, sestra mala 26 a odtedy sme tu. Už necelých 30 rokov. Z jihotirolských Dolomit přes České hory až na vrcholky světa.
Saleva se zaměřuje na horské sporty, turistiku, trekking, alpinismus, skitouring. Především to je ale značka, kterou tvoří lidé, kteří milují hory a pohyb v nich. Saleva, ryzí horská značka. Více na saleva.com a mountainbrands.cz. Pojďme se teď malinko podívat na zásobování chaty. Já jsem se dočet, že denně je potřeba na chatu donést cca 500 kg materiálu, jídla a tak dále. Tohle je průměr, denní průměr, ten zahrnuje samozřejmě i odnos, odpadky a tak dále. Není to úplně málo, aspoň z mého pohledu. Sem nevede žádná cesta, sem nevedeš autem, nevede sem lanovka, takže to asi není úplně jednoduchý. Jak tohle řešíte? Dennodenne. V podstate aj dnes prídu nosiči ďalší. Sme zasobovaní dennodenne. To, čo si povedal, to číslo, nikdy som sa nad tým nezamyslel, že koľko. Odnášame odpady, obaly, od piva, samozrejme, sudy, plynové fľaše. V podstate, čo si nevyniesieme, nemáme, takže od plynu, piva, kofolí, vody, čerstvého chleba, mesa, hranoliek, zemiakov, zeleniny, na čo si spomenieš. V podstate akurát vodu nenosíme, z ktorej varíme potraviny a čaj. A vy máte nějaký pravidelný nosiče, řekněme jako zaměstnance, anebo to jsou dobrovolníci, nebo co to je za lidi? Máme zamestnancov, ktorí chalani každý jeden nosí. Ja som tiež nosič záložák, keď není kto, tak zaskočím. Ale väčšinou chcem byť čím skôr na prevádzke, a aby som na nej strávil čo najviac času na chate. A máme chalanov, ktorí to robia ako popri robote. A zopár je takých, ktorí sa tým živia. Tímhle se Ako myslím, živia ako celoročne. Tímhle se dostáváme k memoriálu Nosická stovka, kdy se nosí ze vzdálenosti hřeběnku, což je zhruba 3 km, a jestli se nepletu nějakých 200-300 metrů výškových níž přibližně. Tak co bys nám řekl k této aktivitě, k této akci, protože to je určitě zajímavý. Je to memoriál nášho kamaráta Juraja Petranského, ktorý zahynul 2. marca roku 2000. Bol to veľmi smutný deň. Odtedy taká zima tu nebola. Bol som vtedy akurát na chate, mal som 15 rokov a Juraj bol perfektný chalán, už mal vybavené víza do Kanady, chcel vycestovať na nejaký čas a zasypala ho lavína počas vynášky na Terrio chatu. Zúčastnil som sa vlastne prvej skupiny záchrannej s bývalým kolegom z chaty. Do doliny sme sa prebarali v snehu, ten deň bola vychrica, na to, že bol marec. Vyzeralo to ako v januári. Dolina plná snehu, museli sme sa otočiť, potom sa otačali aj horskači. Bohužiaľ, tej lavine zomrel a rozhodli sme sa, že urobíme memoriál Juraja Petranského, Nosická stovka, o ktorej on sám rozprával o takých pretekoch so 100 kilami a v podstate sa to uskutočnilo po jeho smrti, na jeho pamiatku. Tento rok sme už mali 23. ročník. Chalani nosia 100 kg, dievčatá 30. Tých 30 už je tiež dosť pomerne veľa a na nežné pohlavie tak, ako myslím, že je to na hrane. A pre chalanov 100 kg. Pre nás je každý víťaz, kto s tými 100 kilami vyjde na chatu. Takže áno, čas letí a už bohužiaľ 23. ročník je za nami. Já jsem se někde dočet, že vysokohorské nosičství je dokonce od roku 2020 na seznamu nehmotného kulturního dědictví Slovenska. Áno, vybavoval to náš guru nosičstva Pišta Bačkor, ktorý prevádzkuje Sherpa Cafe v Starom Smokovci. Aktívne nosí desiatky rokov, odkedy ho poznám. A on zastrešuje vlastne celú komunitu. Tiež mi pomáha s Nosickou stovkou ako spoluorganizátor. Je to fajn. Je to fajn. Ja som rád, že je to zapísané a že sa k tomuto, poviem to tak, remeslu hlásia stále noví chalani. Niektorí
raz za čas vynesú, niektorí pravidelne si idú vyčistiť hlavu z kancelárie napríklad a v vozovkách sa prejsť s nákladom na chrbte, ťa to gňaví, tá gravitácia, proste Newton to vymyslel, nedá sa to prekonať, že by čo si naložíš, si musíš aj vyniesť, také kredo každého nosiča. Už v krajnej núzi je to tak, že ti to dovynáša niekto iný, ale to sa nestáva skoro vôbec, že by nosič nevyniesol to, čo si naloží. Ako v živote by to tak malo byť tiež. Čo si naložíš, to si... Máme tady moudr takhle pěkný, ne? Super. Dobře, to byly nosiči a zásobování chaty. Pojďme se teď ale pobavit trošku o rekonstrukci, protože na začátku roku 2024 jste nějak už plnohodnotně otevřeli vlastně tu novou chatu, řekněme. A ta rekonstrukce, jaká byla původní myšlenka, proč jste se vlastně do toho vrhli, kdy jste to vlastně se do toho pustili? Samotnej rekonštrukcii chaty predchádzala rekonštrukcia infraštruktúry. Ako si spomenul, nevedie ku nám žiadna cesta. Nemáme tu žiaden kábel, ktorý by išiel z civilizácie sem. Čo si nevyrobíme, nemáme. Čiže máme vodovod nejakých cirka 300 metrov od potoka cez les privedený. Mali sme čistiareň, ktorú sme postavili v 96., ale tá už nevyhovovala požiadavkám doby, novým technológiám. Mali sme elektráreň, ktorá bola postavená ešte počas éry chaty kapitána Nálepku. A tá elektráreň v podstate to už patrila do múzea. Ona ani v zime nešla, bola vypnutá. To, čo sa podarilo na ňu, to bol vlastne zázrak, že rýchlovarná kanvica, ak si vieš predstaviť, že aký výkon mala. Keď bolo málo vody, tak ledva išla sama a nie to, aby ešte niečo vyrábala. Takže v 2016 sme sa pustili do kompletnej rekonštrukcie malej vodnej elektrárne, ktorá nám vyrába cirka nejakých 23 kW, keď je dostatočný prítok potoku. Čiže je to úplne nádherná zelená energia. Na jednom mieste voda ide do potrubia, za chvíľu využíva sa tu na depresia potoka, ktorá je v týchto miestach za tebou, kde voda nabere dostatočnú rýchlosť, tlak a lopatkami sa vyrobí v alternátore elektrická energia, vďaka ktorej vlastne fungujeme. Samozrejme, teraz nám začína zima a väčšina vody končí v snehu a v ľade, takže v tom potoku moc netečí, ale stále niečo vyrábame, ale musíme si pomáhať aj diesel agregátom. V 2019 sme sa pustili teda do realizácie novej čistiarne odpadových vôd, ktorá je tu za tebou. A od 2020. potom až následne sme začali s rekonštrukciou samotnej chaty, ktorú sme rozdelili do dvoch etap. Prvá etapa bola zadná časť, kde je zázemie, pivnici, technické, máme tam baterkáreň, úpravňu vody, novú kotolňu na peletky. No a minulý rok sme na počesť 80. výročia postavenia chaty starú chatu zbúrali a postavili to, čo vidíš za mnou. A takto ešte v októbri minulého roka sme tu mali žeriav, vďaka ktorému sme to postavili. V podstate už 6. rok teraz ťaháme tú rekonštrukciu spolu s čistiarňou. Dosť dlhá doba na to, aby... už máme toho dosť. Ale už sme na konci. V princípe, takže už to není, že svetlo na konci tunela, ale originál už nejaký reflektor. Určite. Tam vidíme. Držíme palce k tomu full dotažení. Áno. Chata má krásne miesto, ako som spomenul, len tu nám pramení potok. Je to krásne na fotky, ale nechceš, aby ti ten potok tekol pod chatu, čo reálne tečie. Čiže tie možnosti, aké boli počas vojny, aké mal Števo Zamkovský, boli samozrejme
oklieštené. Chata nemala hydroizoláciu, nemala odrenažovanie. Prežila ťažké zimy. Ten sneh na streche v podstate gňavil tú stavbu. A keď sme burali prednú časť chaty, tak mnohé časti boli totálne už úplne schátrané. To bolo na vyššom čase to postaviť na novo, poriadne zaizolovať, odrenažovať a môže fungovať ďalších 100 rokov, možno viac. No uvidíme. No jasně, ale řekněme, jak to bylo s tím materiálem teda na tu stavbu? Vzhledem té přístupnosti nebo nepřístupnosti spíš chaty. To je nekonečný problém v našom prípade, pretože sme v prírode a môžeme zásobovať stavbu iba v určitých termínoch počas roka. Napríklad od novembra do mája nič, 7 mesiacov, čiže keď sme chceli pokračovať zime vo vnútorných častiach chaty, tak sme museli sa prezásobiť, niekde to uložiť pred zimou. Ako vidíš, všetko za chvíľu bude pod snehom a nebudeš vedieť, že kde si to vlastne nechal na jeseň. Takže logistický problém bol u nás v podstate veľký a s tým sme sa museli neustále konfrontovať a mysleť dopredu, čo doniesť, čo objednať, kde to uskladniť. No a mali sme a stále máme partiu chalanov úžasných odtiaľto, ktorí chatu postavili a za tých 6 rokov som nepočul, že by sa niečo nedalo alebo že by sme nevedeli niečo spraviť. Akýkoľvek problém sme vedeli vyriešiť a posunúť sa ďalej. Zinek z Brain Marketu má synergickou kombinaci zinku, selenu a mědi. Má nejvyšší vstřebatelnost, podporuje imunitní systém a stačí 1 kapsle denně. S kódem nahoru 10 máte 10% slevu na většinu produktů na brainmarket.cz. Já jsem se dočet, že vlastně co týče toho materiálu, tak pomáhaly i vrtulníky a že těch přeletů nebylo zrovna úplně málo. No to je pravda. Bez toho by sa to nedalo spraviť. Děkuju. Páči sa. To by bolo mission impossible. Bez vrtuľníkov by som asi musel z Himalej stiahnuť tých chlapcov, čo tam bosy nosia pre tie expedície a tu na, že by nám všetok ten štrk a makadam doniesli. Vrtuľník bola v podstate kľúčová vec. Okay. Jo. Ty už to zmiňoval, ale chata je energeticky soběstačná. To je poměrně zajímavá věc. Mluvil si tady pěkně o vodní elektrárně, ale ještě je tady jedna zajímavá věc a to je ta čistírna odpadních vod. Možná k tomu několik slov? No, keď už sa nám podarilo vybudovať tú novú čistierňu odpadových vod, tak sme museli riešiť, čím ju budeme v tomto období zimy v uvozovkách krmiť. Elektrická energia, aby sme vedeli ju zásobiť elektrickou energiou celoročne aj v zime. Čiže sme hneď museli riešiť akumulačné batérie. No a vlastne vďaka tomu, čo sme vybudovali, môžeme povedať, že sme vlastne prvou eco-friendly prevádzkou, vysokohorskou prevádzkou na Slovensku. To je pekná v úzovkách certifikace. Aby vlastne našou činnosťou sme neovplyvňovali okolité prostredie, respektíve ovplyvňovali čo najmenej. Ono mi to trošičku i navazuje na další otázku. Já jsem se chtěl zeptat na turisty. Vlastně turistů hlavně v létě předpokládáme tady opravdu hodně. A jak se turisté chovají i třeba s ohledem k přírodě právě a možná i, jestli máš nějaký zajímavý příběhy třeba týkající se turistů? Áno, ako turisti nás pýtajú väčšinou odhodiť odpadky, čo je na jednej strane fajn, že sme v podstate civilizovane vychovaní, že stále hľadáme ten odpadkový kôš. Bohužiaľ, ako nám smetierské auto nechodí, takže vlastne čo si vyniesieme, musíme aj zniesť, ako si spomenul aj v úvode, pri tých znáškach. Čiže vysvetľujeme im, tým ľuďom, že pokiaľ to je niečo, konzerva alebo plechovka, čokoľvek,
Už je to prázdne, tak si to daj do ruksaka. Znes si to dole, nemáme tu na odpadkové koše kvôli tomu, že konám smeťari, respektíve my sme smeťari, áno, lebo my to znášame dole a vtedy to pochopia. No a plus samozrejme, že či Wi-Fi alebo platba kartou, veľa razy si neuvedomujú, že sú mimo civilizácie. Lebo sa ona svietí, no mnohokrát si ľudia myslia, že máme tu nejaký kábel, alebo pýtajú sa nás aj také, že či aj my chodíme peši. Tak áno, nemáme tu žiadnu skrytú cestu ani metro a sa tešíme, že pokiaľ nám to takto zasneží, tak budeme chodiť na lyžiach. Čo je také spestrenie nášho života. A urýchlenie prepravy. Myslím, že za chvilku to přichází, předpokládám. Už sa to blíži. Tešíme sa. Já mám úplně poslední otázečku na tebe, takovou naši standardní oblíbenou. Co ti hory dávají a dali? Hory mi dávajú v podstate životný štýl, naplnenie života. Popri rodine je to pre mňa oáza pokoja. V takomto počasí väčšinou tých ľudí je málo a iba takí výsadkári chodia, ktorí obľúbujú takisto takéto podmienky, kedy fúka, sneží, dokopy nič nevidno, ale môžeš rozímať. Od malička som tu v podstate na tejto chate popri sestre pôsobil a brigádoval. Ako malé decko ešte som jej pomáhal a už som potom poznal každý kameň. Som bol ako taký kolibrík, ktorý je v klietke a už všetko poznáš a potrebuješ trošku aj uvidieť svet, tak som bol aj v Amerike, v národných parkoch. Podarilo sa mi s manželkou byť aj na Novom Zélande a potom si uvedomíš, keď to precestuješ, že aké toto máme krásne a že si to musíme chrániť čo najviac. A väčšinou sa snažím vybaviť po ceste na chatu telefonáty a to je najkrajší open office, aký existuje. Doslova. Takže je to veľmi krásna práca. Ľudia sú, prvá väčšina ľudí, ktorí prídu, tak sú v podstate, tu prídu s nadšením. Sú radi, že sú tu, že si môžu oddychnúť. A my sme samozrejme radi, že ich môžeme obslúžiť a dať im také útočisko aj v takomto nečase. Andrej, děkuji za rozhovor. S radosťou, Maťo. Všimněte si, já tady mám rukavici a mrznou mi prsty. Andrej bez rukavic, tak to je docela zajímavý, tady se ukazuje, kdo žije na horách. My každopádně Andrejovi a sestře děkujeme za zázemí při natáčení rozhovoru tady na chatě. A vám divákům děkujeme, že jste tenhle rozhovor viděli a sledovali. Doufáme, že se vám to líbilo. Děkujeme našim partnerům, hlavním partnerovi Salivě, partneru Brain Market. Mimochodem s kódem nahoru 10 máte 10% slevu na nákup v e-shopu brainmarket.cz. A budeme moc rádi, když nás budete sledovat různě na všech možných platformách, YouTube, Instagram, Facebook, poslouchat na Spotify pravidelně. A to je vše. U příštího rozhovoru naslyšenou. Ahoj. Ahoj.